Dobre, vítam vás na ďalšej diskusii portálu Aktuality.sk, ktorá sa volá, či ovláda Slovensko organizovaný zločin. A keďže 30 rokov od novembrovej revolúcie, tak prvá otázka na obi dvoch rovnaká. Čo ste robili 17. novembra 89? Ja som bol gymnazista, ja som v 3. ročníku na gymnáziu a sme to samozrejme, že na Gamči vterajšej veľmi vnímali. Zapojili sme sa hneď do týchto študentského hnutia, takže ja som to vnímal veľmi blízko, nekachličkoval som v tom čase. Tak ako študent som to vnímal veľmi, veľmi, veľmi ako niečo, čo zmení život môj a celej krajiny a to sa aj stalo. Pán Spíšiak? Ja som to mal trochu dramatickejšie. Ja som nastupoval do autobusu